Čert. No nech sa páči. To je tvoje, zober si. A kde je? Anděl, dones mi. No. Pred oknom, za oknom stojím. Daj si takéto slúchadlá. Dobre? Dobre? Na Vianoce by som... Počkaj. A máme tu až už prvé dieťa, ktoré by chcel povedať nejaký mikulášsky veršik alebo nejaké želanie v prípade. Ahoj. Ako sa volá? Martin. A Martin, čo by si si želal na Vianoce? Lego. Lego, a prečo Lego? Samého cestovania. A poznáš nejaký mikulášsky veršik alebo niečo podobné, nejakú mikulášskú básničku? Tak nám povedz. Pred oknom stojí náš povedz jablčka, oriešky, pre dobré detičky a pre zverovačka, porinko a panička. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem, bolo to naozaj veľmi krásne, budete takéto želania alebo takéto veršiky budete počúvať celú popoludnejšiu show. No, poďte obidve. Tak, obidve. Aj tu máme ďalšiu. Tak. No vidíš, už sa nebojíš. No vidíš, páči, anielik daj. Pozri, tam je čerda, on sa sem bojí. Pozri, hneď je čerda, ja ťa nedám. Tam je čert schovaný. Schovaný je čert, dostaň tam. Schovaj sa. No vidíš, už sa schová. Tak, musíš piť. Dobre? Budeš poslúchať? Tak, poslúchaj. Ahoj. Čert. Dávaj pozor. No poď za mnou rýchlo, neboj sa. Čertisko, nerob zle deťom. Neboj sa, nebude robiť zle. Neboj sa, daj mi rýchlo ručičku, daj, ja ťa nedám. Poď, ahoj, ako sa voláš? Ako? Hugo sa voláš, máš perfektné meno, počúvaj. Ale ty mi zaspievaš nejakú peknú pesničku? Alebo básničku mi povieš? Nevieš? Ani mi nezatancuješ trošku? Nie. A Ježiškovi nejdeš povedať, čo si prosíš? Po Franček. Ideš? Tak pozri, tuto ti dá. Tuto ti dá balíček. Poď s Angelikom, pekne povieš. A povieme Ježiškovi, čo by si prosil na Vianoce. To je super, no vidíte, decka. A neboj sa, čertovi nedáme čertovi. Poďte ďalej, strem. Dobrý deň, poďte ďalej. A tak, ty si malé decko? Ty si veľký vlastne. Dostala všelijaké sladkosti, adventný kalendár a takého plišačika malého Hello Kitty. Takže to si musela naozaj veľmi, ale veľmi poslúchať. Priznaj sa, poslúchala si. Niekedy aj nie. Niekedy aj nie, som si myslela, ale ja som tiež nebola poslúchať. Ďakujeme veľmi pekne a počujeme sa už o malú chvíľku, pretože tu máme ďalšieho malého mikulášskeho vinšovníka. Alebo ak ste teraz, budete sa na mňa pozerať, ale... Neboj sa, povedz mi, ako sa mi voláš? Peťka. Peťka. Poslúchaš? Áno. Nemám lačať? Tak mi povieš nejakú básničku, alebo mi povieš nejakú pesničku. Čo? No hovor. No povedz nejakú, čo? O Mikulášovi. No hovor. Čo? Sa hanbíš? Neboj sa. No povedz mi nejakú básničku. Alebo zazvaj nejakú pesničku, hoci čo chceš. No poď nejakú. Aj modernú môžeš, ako chceš. No ale dávaj. No poď. To čítateľka. No tak bez No, skákal pes, no. Skákal pes cez oves, cez zelenú lúku. Šel za ním myslivec, Pero na klobouku. To je všetko? Pero na klobouku? Dobre. Tak ti teda dáme balíček. Páči, a ideš aj Ježiškovi povedať, čo by si chcela potvrdiť? Ideme povedať, poď. No utekajte, bežte povedať. Ahoj, nazdar. Čert, nechaj ho.
Ahoj a posluchajte. No. Nazdar. Kto tu je? Zdraví, Vaveriku. Ale ja musím hlasnejšie, nepočujem. Počúvajte všetci roky maličky, vidíte posetky, Vieš prečo? Včera Lukáš, jak sa točí dookola. Pozri, jak sa točí dookola. Vidíš, jak sa točí, aj ty sa máš za to, že máš balíček. No, vidíš to. Ale na budúci rok. Vyslúb, že budeš vedieť básničku. Ruku na to. Dve básničky. Alebo nejakú modelu. Ruka na to. Červnú dobu. Platí to. Ako Tak, pomáš na budúci rok nepovedz. dve básničky. A ideš povedať Ježiškovi, čo si prosíš pod stránček, či aj to si zabudol? Aj to si zabudol? Či ideš mu to povedať? Aj to si zabudol? Ty si komplet všetko zabudol. Je to možné? No ale poď povedať Ježiškovi. Poď, sú to s tatou. Nejdeš? Áno, poďte sa pozrieť. No, ale veď dajte jej balíček, keď ona nechce. Ona sa naučí, že? Ona povie Ježiškovi, čo by chcela Áno, na Vianoce. tak nech povie Ježiškovi. Tak poďme povedať Ježiškovi. Ahoj! Jaký malý štúpel to je tu. No nazdar. Poď sem za mnou. Poď ty za mnou. Ahoj. Nazdar, ako sa tu máš? No jasné. Ako sa mi ty voláš? Povedz mi. Elizabetka. Elizabetka sa voláš. Nie, ja to si táto odpočím toto. Ty si aká kočka, pozor, aké oči. No poďte, poď. Anielik za nás túto, poď. No, poďte sa. No, ideme sa pekne odfotiť. Počkajte. Ako sa voláš? Nikoláš. Tak, a ty sa voláš? Sámko. No chlapci, kto mi povie básničku? Poďte dovnútra. Čo tam stojíte vonku? No povedz, kto mi povie. Nikolás, poď ty prvý hovor. Asi nevolia, že? Dobre. Pozri, akú veľkú kopu balíčkov, jak má. To už je 10. kopa, čo myslím. Nech sa páči, aj ideš tam do štúdia, ideš volať čo povedať, čo by si chcela pod stromček? Môžeš. Nie, nechceš. No nevadí. No poďte ďalej, poďte. Ahoj, ako sa mi voláš? Adrián, servus. Ty si aký chlap, počúvaj ma. Ukáž svaly. Ahoj, čaute, papa. Poslúchať, áno? No dobre, tak nejakú básničku. Maj sa krásne, nový žak, ideš pekne poďakovať, nezabudol si. No. Vidíš to. Dovidenia. Majte pekné dievčatá. Šťastné sviatky. Aj vám. A koho sme tu ešte nemali? Kto sa nám hambí? No poďte dovnútra všetci. Poď za Poďte Mikuláša. dovnútra. Ahoj.